Život pre Sophie stratil svoju chuť a vitalitu. Budúcnosť vyzerala pochmúrne a absolútne bez nadšenia v dôsledku diagnózy závažne chorých ladvín. Táto smutná zvláštna cesta začala viac ako 25 rokov dozadu so symptómami opakujúcich sa ladvinových kameňov. Niekoľko neúnavných pokusov popasovať sa s týmto stavom znamenalo časté presuny medzi jej domom a nemocnicou, a to až niekoľkokrát za rok s cieľom chirurgicky odstrániť kamene. Priamym dopadom tohto stavu bola nadmerná dehydratácia a únava, akú zažívala, čo znamenalo ďalšie pravidelné návštevy v nemocnici a následné hospitalizácie. Roky pribúdali a stav Sophie sa rapídne zhoršoval. V nádeji ostať zdravá a nažive pri srdci ju zahriala príležitosť pre nadprirodzenú zmenu, keď sa k nej dostala správa o uzdravujúcom prúde s pastorom Chrisom. Na samotnej bohoslužbe jej viera urobila kontakt s Božou mocou, keď počula Božieho muža pastora Chrisa, ako volá na jej meno pred živou obrazovkou. Sophie, USA, zlyhávanie ladvín. Tvoje ladvíny sú uzdravené. V mene Ježiš. Áno, si uzdravená. Je to hotová vec. Hotová. Sláva Bohu. A skutočne to bolo pre Sophie nadprirodzené stretnutie. Sledujte ďalej pri tom, ako sa rozpomína na tento fenomenálny zážitok, ktorý naveky zmenil jej život. Ešte predtým, ako som bola oboznámená so službou pastora Chrisa, trpela som na závažné ochorenie ladvín. Začalo to asi 25 rokov dozadu, keď som pravidelne mávala ladvinové kamene a musela som chodiť na operácie do nemocnice. Toto sa vyskytovalo niekoľkokrát za 6 rokov. Až to ďalej postupovalo do epizód dehydratácie, kedy som musela byť hospitalizovaná pre silnú únavu. V nemocnici som strávila niekoľko týždňov. Počas dehydratácie boli moje merania horšie a horšie, pričom moja energia rapídne sa znižovala. Bolo veľa prípadov, kedy som spala na gauči a horko ťažko sa z neho pohla. Jednoducho som bola tak slabá, že som nedokázala výjsť ani hore schodmi a ľahnúť si do mojej postele. Boli momenty, keď som musela používať pomôcku pri chodení, pretože môj hemoglobín výrazne klesol, čo spôsobilo, že som lapala po dychu aj po prejdení pár metrov naprieč domom. V tom čase, keď som napríklad potrebovala cestovať dlhšiu vzdialenosť, moja rodina mi musela pripraviť vozík. Eventuálne prišlo k tomu, že doktor mi povedal, je čas nastúpiť na dialýzu. Ja som to ale nemohla prijať. Vedela som, že Ježiš má pre mňa niečo lepšie. Toto nebol život, aký by som mala viesť. A preto som bola otvorená k tomu, keď mi moja mama predstavila možnosť zapísať sa na ozdravujúci prúd s pastorom Chrisom. Introduced me to signing up for the healing school with Pastor Chris. And then the day Potom came prišiel ten deň. when it was my turn. Bola som v rade, aby mi slúžil Boží muž, pastor Chris. Ja som čakala na virtuálnej obrazovke. A potom zrazu zavolal na moje meno. A hovorí mi, zlyhávaniu obličiek je koniec. Je to preč. Ja som pozdvihla moje ruky a začal som skákať hore-dole, presne ako mi povedal pastor. Cítila som tú radostnú energiu. Krátko na to som bola schopná znovu chodiť hore a dole schodmi, bez držania sa zábradlia. Dnes kráčam vzpriamená a aj chodím do fitness. Dokážem už variť a som plná energie v mojom živote. Predtým som nevedela, čo sa dialo, ale dnes sa dokážem pozerať do budúcnosti. Som nadšená z toho, čo má Ježiš pre mňa nachystané. Mám veľa poďakovania pre pastora Chrisa, Božieho muža.
a všetkých, ktorí za ním stoja a podporujú pastora. Im všetkým ďakujem za moje uzdravenie. Je to amen a sláva Bohu. Boh chce, aby bolo s každým dobre. Chce mať každého zdravého a poslal nás, aby sme s jeho menom požehnávali všetkých ľudí. Sláva Bohu. Uzdravujúce prúdy v júli, červenci zatrasú týmto svetom. We trust that you have been blessed by today's broadcast.